Prvá tretina bola z nášho pohľadu veľmi zlá, tréner nám to prizvykoval, od včera už sme sa na to pripravovali, že proste Liberec ide každým zápasom teraz hore, oni to potvrdili posledné zápasy, aj keď že oni majú dobré mužstvo, proste, že tam sú hráči kvalitní, fakt to ich postavenie v tabulke nezodpovedá tej kvalite kádru a proste dneska to oni potvrdili prvé tretiny, kým sme sa my, dá sa povedať, prebrali, tak sme prehrávali 3-0, no 3-1 bol. Ale musíme proste, tým bojoval do konca, proste to bolo dneska dôležité, proste, že my sa nevzdali a fakt sme dreli, každý jeden tam nehal maximum na tom ľade, ja si myslím, že kvôli tomu sme tie dva body dneska získali.